Dobrý deň, dámy a páni. Je mi rozumieť, hej? Dobre. Ja by som vám dnes rád porozprával o tom, aké to je, keď prídete z IT prostredia do úplne iného typu biznisu, ktorý, povedzme, že na zavádzanie ETL procesov a tento spôsob fungovania nie je úplne pripravené. Je to veľmi pekný kariérny challenge. A ako sme sa dostali od úplnej improvizácie z nejakého greenfieldu až k riadeným procesom, kde nám do veľkej miery pomohla práve implementácia nástrojov od spoločnosti Alvao. Na úvod by som vám povedal trochu, kto sme, ako fungujeme, aké nás čakali výzvy, ako sme to riešenie vyberali a prečo sme si zvolili Alvao a kam sme sa vlastne do tejto chvíle dostali a kam sa ešte dostať chceme. Takže Cambridge International School a Funiversity je sieť medzinárodnej školy a škôlok v hlavnom meste Slovenska. Vzdelávame, ako tu už odznelo, deti od, dá sa povedať, plienok až po koniec strednej školy, kedy od nás buď po absolvovaní maturity pokračujú na univerzity na Slovensku a v Čechách, ale oveľa častejšie končia na univerzitách po celom svete, pretože majú k tomu veľmi dobrý základ. U nás tá výučba prebieha kompletne v anglickom jazyku, to je, myslím, zjavné. Tým, že sme rozlezení po celej Bratislave, tak nebolo úplne šťastné v čase, kedy ja som do Cambridge International School prišiel, že tam bol jeden technik, ktorý slúžil doslova ako požiarník, to znamená jednoducho len hasil požiare. Samozrejme, na samom začiatku, keď som prišiel hovoriť o nejakých smerniciach, postupoch v tej organizácii, preberacích protokoloch, je úplne zbytočné, takéto niečo tam neexistovalo. Už ale v tom čase, bavíme sa o horizonte pred niečo vyše 2 rokmi, tá organizácia pracovala v tom čase pri viac ako stovke zamestnancov s obrovským množstvom hardvéru. Tým, že to je vzdelávacia inštitúcia, veľa toho hardvéru je špecifického, ktorý inde nenájdete. Máme napríklad asi ako jediná škola v širokom ďalekom okolí v každej učebni smartboard. Dneska to majú po školách radi v rôznych špecializovaných učebniach, tak u nás to nájdete v každej jednej triede od tých najmenších prváčikov, vlastne ponovom už aj v škôlkach. Takže deti sa s tým zoznamujú, s tými technológiami od toho ranného veku. A zo pár našich záberov. A čo boli teda tie najväčšie výzvy? Prídete do organizácie, kde je IT neriadené, máte tam jedného technika, ktorého som dnes zobral aj so sebou, a nemáte dokumentáciu, to znamená, že máte nejaké budovy, v ktorých je naťahaná nejaká štrukturovaná kabeľa, sú tam nejaké zariadenia, vôbec netušíte, čo ako funguje, čo s čím spolupracuje, komu, čo sme odovzdali a kedy to má vrátiť. A v zásade by sa dalo povedať, že to bol trošku chaos. Navyše ten akademický personál na slovo procesy a dodržiavanie postupov nebol a dovolím si tvrdiť, ešte stále ani nie je pripravený. Je to ešte celkom výzva. A samozrejme, taká tá zvyklosť, a to asi poznáte, bez ohľadu na to, v akom prostredí pracujete, že tí ľudia si vždy nájdú cestičky využiť všetky možné komunikačné kanály, ktoré existujú, len nie ten oficiálny. Hej. Za mňa asi najväčšia kuriozita, mám to v prezentácii spomenuté, bolo, keď jedna pani učiteľka si ma vyhľadala na LinkedIne a oslovila ma ráno s urgentným problémom cez LinkedIn. Takže skutočne v tomto vedia byť akademici neuveriteľne kreatívni. Preto, ako prvý krok po mojom príchode, po pár mesiacoch, bolo, že som pána školníka požiadal nainštalovať Gulu na IT oddelenie, pretože ak chceme zaviesť nejaké procesy a chceme sa niekam dostať, tak musíme v prvom rade zamedziť tomu, že si u nás ľudia podávajú kľúčky a oslovujú nás na schodišti a očakávajú, že všetko bude vyriešené hneď a prípadne, keď vojdu na IT oddelenie, tak pustíme všetko z rúk a utekáme. Hej? Takže začali sme trošku vychovávať. A keď sme už mali nejaký ten základ, to znamená, boli napísané nejaké smernice, existoval draft service katalógu, to bol v tom období v tej škole nový pojem, v
podstate pre všetky oddelenia, aj keď vezmem manažérov ostatných oddelení, tak v podstate neboli doposiaľ na tento štýl fungovania zvyknutí. Tak sme samozrejme hľadali riešenie, keďže fungujeme na 365, aby to bol nástroj, ktorý vieme jednoducho integrovať a synchronizovať s 365 a s objektami v Entre. Zároveň sme hľadali nástroj, a to tu dnes odznelo, a ja to tiež zopakujem, ktorý nebude od nejakého veľkého globálneho poskytovateľa, ktorý je ad 1 black box a ad 2 máte veľmi ťažký manevrovací priestor, keď tam potrebujete urobiť niečo custom, keď potrebujete riešiť nejaký problém, napríklad keď máte neočakávané výpadky, ako v ostatných dňoch. V tomto smere si myslím, že nám Alvao veľmi dobre vychádza v ústrety, že ten osobnejší kontakt a ten lokálny hráč má proste svoje opodstatnenie. A zároveň pre nás bolo veľkým benefitom toho, že sme mohli v podstate, tak povediať, v príbuznom jazyku absolvovať sériou workshopov celú implementáciu, za čo by som pánovi Fialovi chcel veľmi pekne poďakovať. Veľmi nám v tomto pomohol a vychádzal nám v ústrety. A ten plán na začiatku bol, že poďme urobiť pilot pre to IT oddelenie, naučíme tú organizáciu, ako by to asi malo vyzerať a fungovať, ale potom, presne ako tu dnes odznelo, správame z toho nejaký jednotný komunikačný nástroj pre všetky ostatné oddelenia. To znamená, že poďme potom ďalej. Implementujme tam procurement, implementujme tam HR procesy, implementujme tam, máme napríklad pre školy je veľmi špecifická vec, výlety, prípadne nejaké eventy. To znamená, že poďme aj ten event management a trip management zveriť do tohto nástroja. Tým pádom ten stav v tej medzinárodnej škole bude naučený na plus minus rovnaké prostredie, plus minus rovnaké ikonky. Keď už to poznajú, ako to používať pre to ITčko, bude pre nich jednoduchšie adaptovať sa pri tých ostatných procesoch. Najväčší benefit pre mňa ako IT manažera je ten asset management, pretože a to tu rovnako dnes už raz oznelo, keď prídete do organizácie, kde hardware organizácií a licencie a akýkoľvek software buď evidované nie sú, alebo to je evidované niekde po Excelu na SharePointe v najlepšom prípade, tak to asi nie je stav, v ktorom chcete fungovať, keď viete, že organizácia má ambíciu rásť a má ambíciu dokonca budovať nejaké nové lokality, prípadne sa možno do budúcna rozšíriť aj na iný trh než na Slovensku. Tá teória je taká, že každá požiadavka by mala byť evidovaná v systéme. To každá dávam zatiaľ do úvodzoviek, pretože si myslím, že ešte sme stále na začiatku. Je to samozrejme želaný stav. Tých akademikov ešte musíme nejakú dobu vychovávať. Čo je veľmi dôležité, a v tomto sa snažím našich zamestnancov nejakou sériou prezentácií, školení, workshopov vychovávať a nabadať k tomu, že aj tá kategorizácia je dôležitá. Oni boli roky zvyknutí buď teda použiť všetky možné komunikačné kanály, ktoré existujú, alebo proste pošle mail. A im je v zásade jedno, o akú kategóriu požiadavky ide. Všetko je urgent, to znamená, keď má učiteľ problém, pošle žiaka, ani nepríde osobne. A všetko pustíte z rúk a utekajte niekam do triedy riešiť banálnu vec, ktorá sa dala vyriešiť reštartom počítača. Čo je veľmi dôležité, my sme si aj v rámci školy nastavili nejakú internú SLA, to znamená, že v rámci nášho senior leadership tímu máme odsúhlasené pravidlá, podmienky a jasne definované, aké typy požiadaviek považujeme za incident, kedy nám tá SLAčka beží, a aké typy požiadaviek považujeme za štandardný service request, kedy jednoducho postupujeme systémom best effort vzhľadom na to, že sme veľmi malé oddelenie. Momentálne sme dohromady 3 ľudia. To Alvao, IT asset management, znova len zhrniem, konečne mám nejakú evidenciu, konečne vieme plánovať údržbu a konečne vieme nejakým spôsobom pristupovať aj k lifecyclu tých zariadení. To znamená, že dnes už viem vďaka tej evidencii povedať, koľko zariadení potrebujem nakúpiť predtým, než mi začne ďalší školský rok. Náš service desk vyzerá dnes približne takto.
Vzhľadom na to, s akými užívateľmi pracujeme, tak tie pokyny, akým spôsobom majú zadávať požiadavky, sa snažíme dávať na čo najviac miest, preto to majú aj na úvodnej stránke. No a aké výsledky a benefity nám to teda prinieslo? ITčko na Cambridge International School má dnes štandardizované procesy, máme nejaký set smerníc, ktorý je riadne odsúhlasený celým manažmentom. Tieto smernice sú publikované na školskom intranete. Každý zamestnanec je povinný sa s nimi oboznámiť. Veľký benefit je tá synchronizácia objektov z Azure AD, to znamená, že tým, že sme mali tým, nám to urýchľuje samotnú prácu pri evidencii a rozhadzovaní tých asetov, kam patria. Veľmi nám pomáha aj Alvao Asset Management Agent, ak sa nemýlim sa to volá, ktorý inštalujeme cez Intune a zberá nám pomerne užitočné informácie o tých zariadeniach. U nás je tá kombinácia taká, že samozrejme najviac je tých laptopov pre stav ako pracovných nástrojov, ale už v rámci nejakej modernizácie výučby máme po škole veľmi veľa mobilných zariadení typu iPady, nejaké grafické tablety a tak ďalej. Deti to využívajú, majú to rady. Využívajú sa u nás rôzne cloudové aplikácie. To znamená, že ja by som v budúcnosti, proces je na to už pripravený, máme na to pripravené formuláre v našom service desku, mal rád aj nejaký poriadok v tom, aké aplikácie tie deti používajú pri tej výučbe a musia prejsť nejakým štandardným procesom, kde sa urobí aj nejaké štandardné preverenie toho, či sú dostatočne bezpečné, či spĺňajú GDPR normu a všetky tieto dôležité náležitosti. Plány do budúcnosti, ako som spomenul, je tá integrácia s ďalšími oddeleniami a momentálne už sme vo fáze, že okrem ITčka je krátko pred touto prezentáciou spustený aj procurement, kde máme už implementované trošku zložitejšie schvaľovacie procesy. Je to, povedzme, že prvá lastovička. A do budúcna nám samozrejme tých procesov a tých schvaľovacích schém bude pribúdať, budú stále zložitejšie. A možno taký najväčší plán celej našej organizácie je, že zhruba o rok začne výstavba nového veľkého kampusu v Bratislave. Volá sa to projekt Patronka. Dávam to s otáznikom. Myslím si, že sme pripravení na budúcnosť, na rast tej organizácie a že Alvao nám do veľkej miery pomohlo k tomu, že dnes pri raste tej organizácie, počtu zamestnancov, počtu zariadení, aj v tom malom tíme zvládneme jednak udržať nejakú up-to-date evidenciu a zároveň jasne stanovovať priority, ciele, rozlišovať, čo sú tie dôležité veci a urgentné, ktoré treba riešiť hneď a čo môže počkať a ustúpiť treba z projektovej práci. Za mňa všetko. Ďakujem pekne za pozornosť. Ak sú nejaké otázky, feel free. Raz, dva. Děkuji za přednášku. Zeptám se, jestli někdo má nějakou otázku na trošku netradiční školskou organizaci, že tady většinou máme univerzity, kde teda se začíná těma 18, že jo? Tady se končí. Joška Hlaváč. Dobrý den, já mám otázku, jestli jste nakonec pomohl té paní přes LinkedIn. Pomohol. Ještě někdo se chce zeptat na něco? Jasný, předám. Křičte. Jak se přesvědčil ty učitelé, co je priorita, co není priorita a jak se to mají sebou dělat, když to bude všechno urgentní? Na tom sa ešte pracuje. Ale je to veľmi jednoduché, pretože ako náhle nám príde požiadavka ako incident, tak vďaka Alvau im príde notifikácia o tom, že som im to preradil do inej služby a že tým pádom prestala plynúť SLAčka. Presne tak. Sú to akademici, tak verím, že raz to pochopia. Malo by byť vzdelávanie ich prioritou. Tak se tam ještě další otázky. Tady s tímhle tématem si myslím, že bojuje teda opravdu každý.
že když uživateli něco nefunguje vždycky, je to jako nejvíc, že jo? A ještě bych se možná zeptal, jestli už ty malí teda nějak učíte taky na ty IT, jo? Protože u vás teoreticky by mohl být nejmladší jako žadatel tiketu ze všech tiketů, který v Alveu byly založený. Úplne nie, lebo študentov sme od tohto systému odstrihli z logických dôvodov. Z licenčních důvodů. Z licenčných, samozrejme. A myslím, že tam by sme sa vedeli s pánom Jelinkom dohodnúť. Tam je skôr taký praktický problém, že tých detí je veľa. Hej, máte tam potom naozaj že stovky užívateľov a viem si predstaviť, že by to generovalo viac chaos ako úžitok. Preto sme zaviedli systém, že triedny učiteľ je zodpovedný za zadávanie požiadaviek za toho študenta. Hej. Potom případně předseda třídy a můžeme jít dál. Týždenníkov už nemáme, hej, to už dneska neexistuje pri smartboardoch. Dobře. Tak jo, děkuju moc a ještě jednou Michal Kováč. Tak.